Kedy dokážeš zastaviť hlavu a čo ti vlastne pomáha? Nikdy. Nikdy nebola takáto situácia. Ani yoga. Ale veľmi sa snažím. Emócie sú veľakrát bolestivé a nerada sa nimi riadím. Snažím sa racionalizovať všetko, čo sa mi deje v živote a hlavne riešiť problémy, ktoré nastali. Občas je to ťažké aj pre môjho terajšieho partnera, ale myslím si, že ťažko by so mnou niekto iný vôbec vydržal. Dá mi pokoj, dá mi môj priestor, netrigeruje ma so zbytočnými sprostosťami a myslím si, že ja mu dávam to isté občas. Už je tu vidieť, kto je dominantný vo v tom vzťahu. Vždy musí byť jeden, tak ti poviem. Takže ja som úplne najviac spokojná. Keby sa to spýtaš jeho, neviem, či by ti povedal to isté. Určite sa opýtam. Dávajú si pozor na každý svoj pohyb, na všetko, čo povedia, na každý jeden svoj vlások. A môžu byť nádherné, a sú aj nádherné na fotkách, ale naživo, keď ich stretneš, niečo ti tam veru nesedí. Áno. Môj muž si zo mňa stále robí srandu, lebo ešte keď sme spolu začínali, tak som mu povedala, že som rodený víťaz a ja si za tým aj idem. Dobre, vieš, ako som mala ťažkú situáciu, veľa ľudí by sa vzdalo, ja nie. Ja si myslím, keby som si myslela, že niečo nie je možné, tak by som do toho nikdy nešla. Dobývam, ja som polovník. O ženskej kráse sa dnes hovorí veľa. O disciplíne, čo stojí za ňou, oveľa menej. Ženská krása totiž nikdy nie je vecou náhody. Je to voľba. Voľba starať sa o seba, zvoliť rast a nepodľahnúť tomu, čo ženu oslabuje. Krása totiž nie je len telo alebo pekná tvár. Je to vnútorný stav, atmosféra, čo žena vytvára okolo seba. A asi dnes nie je tak dôležitou otázkou, ako vyzerám, a skôr, kde je hranica medzi starostlivosťou o seba a útekom pred sebou. Dnes sa budeme baviť o kráse, ale nie je cez prizmu estetických zákrokov, ale cez hĺbku mojej hosti, nekonečne krásnej, silnej ženy, maxiofeciálnej chirurgičky a lekárky estetickej medicíny Merity Mazriku. Merita, vitaj. Keď sa dnes pozrieš na seba, na ženu, ktorú si sa stala, čo podľa teba je výsledok tvojej disciplíny a čo s čím sa proste narodila? Viki, ahoj, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie do tvojej skvelej talk show a veľmi sa teším, že sa pozrieme na tú ženskú krásu oveľa hlbšie, ako je to dnes trendom. Všetci si myslia, že krása je len o krémoch, genetike, poprípade o niečom, čo sa pichá, ale my dobre vieme, že to tak nie je, samozrejme. Čo sa týka mňa, nemyslím si, že mám geneticky úplne dobrý základ na krásu a kvalitu kože. Totižto ja trpím veľmi silným akné a myslím si, že Pán Boh mi ho dal preto do cesty, aby som sa ho naučila liečiť, aby som sa s tou kožou naučila pracovať. A takisto aj s krásou. A čo sa týka môjho tela ako takého, tak za posledný rok som schudla asi 13 kg. Super. Alebo 2 roky, neviem, koľko sa mi poznáme vlastne? 2,5? Tak neviem, že či si ma zažila ešte, keď som bola trošku macatejšia. To nepamätám, ale dobre. Ale... Pre mňa ty si bola vždy vzorom krásy ženskej. Si veľmi ženský typ. Nie tá žena taká urobená, napichaná, ale taká prirodzená, krásna. Z teba ide veľmi dobrá, príjemná ženská energetika. Ďakujem, ale čo sa týka týchto vecí, ako držať pokope, aby som to povedala laicky, tak musím sa veľmi snažiť a kročiť. Takže a teraz mám na teba ďalšiu otázku. Tak skôr pre teba krása je o genetike alebo o disciplíne? Myslím si, že každá žena v dnešnej dobe s vedomosťami a s vecami, ako sú molekuly, ktoré vieme používať v skincare, vedomosti, čo sa týka stravy, vedomosti, čo sa týka cvičenia, lifestylu. Proste všetky štúdie, čo ukazujú, ako by mal človek žiť, tak je to voľba každého jedného jedinca. Keď sa rozhodneš konzumovať fast food, nehýbať sa, nechodiť po vonku, len sa trápiť v živote, samozrejme, že dobre vyzerať nebudeš.
A myslím si, že toto už väčšina ľudí dnes vie, ale aj napriek tomu nie sú všetci tak psychicky silní, aby dokázali odolať týmto pokušeniam dnešnej doby. Takže za teba silná žena nemôže byť bez seba kontroly? Silná a krásna Môže. žena? Môže. Sú samozrejme ženy, ktoré sú veľmi múdre, veľmi úspešné. Ale myslím si, že je tam buď nejaký blok z detstva, alebo niečo, čo im bráni, prečo sa prejedajú, prečo sa nevedia ovládať a nevedia odomknúť ten svoj potenciál v tejto sfére, aj keď v ostatných sférach môžu byť úžasní ľudia, naozaj veľmi múdre a veľmi úspešné. Ale myslím si, že veľakrát je tam práve psychologický blok, ktorý im bráni v disciplíne a sebakontrole. Keď sme sa spoznali a prvýkrát, keď som došla ku tebe na profilo, to bolo, ty vieš, že ja som taký prirodzený typ, potrebujem, aby všetko vyzeralo maximálne prirodzené. My sme podľa mňa sadli v jednom názore, že potrebujeme nielen píchať niečo, ale nielen invazívne metódy, čo sa týka starostlivosti o svoju pleť, ale aj stráva, spánok, režim nejaký a tak ďalej, minimálne množstvo konzumácie alkoholu, nefajčiť alebo fajčiť v minimálnom množstve. Takže to je podľa mňa taký náš spoločný názor. Ale ty si konkrétne aj používaš všetky tie metódy, čo rozprávaš svojim klientkám na ambulancii, keď prídu. Vlastne ty predávaš nejaký systém a ty si ho aj sama spĺňaš, ty aj naplňaš ten systém. Áno, musela som ho nejak vyvinúť, samozrejme otestovať na sebe. Čo sa týka alkoholu, s tým nemám vôbec žiaden problém, konzumujem 0,0 nič. Jediné, v čom mám problém, keď som v stresovej situácii, je jedlo. A sladké. Ale snažím sa to substituovať jedlom, ktoré má väčší objem a menej kalórií. Len občas mi pacientky robia problémy tým, že mi donesú nejaké koláčiky alebo čokolády. Ale tej čokoláde odolám, horšie je to s koláčikmi. Takže toto je väčšinou to, čo mi pokazí môj program. Ako komu si prísnejšia? Ku sebe či k tvojim pacientkám? Alebo klientkám? Môj muž tvrdí, že najprísnejšia som na tých, ktorých mám najradšej. Okay. Čiže na moje veľmi blízke okolie, na moje zamestnankyne, ktoré sú aj moje veľmi dobré kamarátky, na ňoho a na seba. OK. A klientka proste, ale vieš nejakým spôsobom jej naznačiť, že mala by si dávať pozor, keď chodí ku tebe pravidelne na určité veci? No, nekvázi ju skontrolovať, ale nasmerovať. Ja sa to snažím, ale väčšina ľudí má veľmi veľa výhovorík, prečo nie. A keď už nevedia, že čo mi majú povedať, lebo poviem im, vstanem ráno o 5:00, idem si zacvičiť jogu, idem do jednej roboty, tam si niečo uvarím zdravé, idem do druhej roboty, dám si snack grécky jogurt s orieškami, idem domov, dám si zase niečo zdravé, medzi tým si ešte posledný krát zacvičím. Oni mi povedia, no, ale vy nemáte deti. Jasné, ešte aj psa, aj mačku. Áno, a už keď ma nemajú na čom chytiť, tak toto je tá posledná vec. Na čom si oni myslia, že ma chytia a tým pádom si ospravedlnia to, prečo nerobia. Áno, prečo nemajú takúto disciplínu. Ja ako psychológ to veľmi dobre chápem a vždy svojim klientom som snažila sa vysvetliť, že my vlastne robíme to, čo je pre nás prioritou. To, čo nechceme robiť, my proste nerobíme a len hľadáme tie výhovorky, že prečo vlastne nie. Ale môj muž tvrdí, že nie je to úplne zdravé, čo robím zo psychologického hľadiska, tomu by si sa mohla lepšie vyjadriť, ale proste ja som človek protokolov. No, lebo si lekár a žijete podľa protokolov, takže je to tak. Je to tak. Ale je to dobre. Ja som sa zase pozerala na teba cez optiku, s ktorou pracujem ako holistický psychológ a nie kvôli tomu, aby som ťa nejakým spôsobom definovala. Ja len chcem dnes rozprávať sa na tie témy, ktoré nezachytíme v bežnom živote. A preto pre mňa by bolo cťou, keby si bola dnes nedokonalá, nie je silná, ale pravdivá. Taká autentická, lebo každá silná žena má niečo v sebe, čo je pre ňu dosť zraniteľné. A my vždy snažíme sa to strašne pekne prikryť všetkými našimi dokonalosťami. Takže tak by som povedala, že naša talk show dnes bude tvoja chvíľka úprimnosti. A nech aj naši diváci uvidia, že aká si naozajstná, lebo si skvelý človek, lebo si vodnár. Si veľmi inovatívna. Takže ja už som ťa precítila úplne inú. Tu trošku som išla do tvojej hĺbky a vidím ťa podľa mňa inak, ako ťa vnímajú ostatní ľudia.
Áno, čo sa týka pravdovravnosti, tak toto je zase jeden z pilierov môjho aštangového jogového protokolu, takže môžeš sa na to spoľahnúť. Tvoja profesia si vyžaduje obrovskú disciplínu. Aj vnútornú, aj vonkajšiu. Čo je pre teba v živote náročnejšie? Udržať kontrolu nad sebou alebo nad prácou? Určite nad sebou. Čo sa týka práce, tak snažím sa ju brať čo najviac zodpovedne a mám veľké šťastie, že moja práca je taká, že objedná sa mi človek alebo príde mi človek na ambulanciu, ja mu dodám buď nejaký zákrok alebo vyšetrenie a ide ďalej. Pretože som prokrastinátor. A kebyže mám prácu, pri ktorej mám sedieť a mám na to nejaký čas určitý a niečo odovzdať, bol by to oveľa väčší problém. Čiže disciplína v práci pre mňa nie je až taký problém. A ty si niekedy máš pocit moci nad človekom? Buď v rámci nemocnici, lebo ty máš dosť zaujímavú špecializáciu podľa mňa, alebo tu, keď dojde ku tebe klientka, neviem, treba len urobiť si pere, ale ty určite niekedy vieš podľa mňa aj odhadnúť, že ona došla za úplne niečím iným a že za tým stojí nejaký iný psychologický problém, ktorý chce vyriešiť pomocou estetickej medicíny. Máš ten pocit síly a moci nad človekom, alebo nie? Určite mám a uvedomujem si, ako opatrne a nežne s ním treba narábať. Keďže operujeme pacientov, tak sa nám odovzdajú v celkovej anestéze, čo si myslím, že je úplne ten najväčší akt dôvery, aký môže vôbec existovať medzi dvoma ľuďmi. A čo sa týka estetiky, môžem ich niekam naviesť aj psychologicky, ja to viem identifikovať a povedať im, čo si ja si myslím, ale väčšinou sa to nestretne s pochopením. Takže musím v týchto veciach postupovať veľmi opatrne. Takže ten pocit moci nad človekom, on ťa nedesí? On ťa skôr dáva ti silu? Áno, dáva mi silu a ten pocit. Ja vidím ťa ako človeka, ktorý búra hranici. Možno moc neuznávaš tú autoritu ako takú, len preto, že ona existuje. Si veľmi inovatívna, si veľmi demokratická podľa mňa. Mám pocit, že pri tebe človek môže byť sám sebou, nemusí sa hrať na nič a ty budeš to akceptovať. Ty nemáš podľa mňa problém zbúrať to, čo stojí, ale nevyhovuje ti a postaviť niečo úplne nové, dokonale, lepšie, inovatívne. Zároveň vidím v tebe takú druhú vrstvu, že ty nikdy nepustíš človeka do svojho vnútra. Vždy necháš niečo, čo je len pre teba. A zároveň vnímam dôležitý moment, to je tvoja energia. Energii máš veľa, ale veľakrát sa mi zdá, že ju strašne rýchlo vyčerpáš a potrebuješ čas byť sama so sebou, prípadne na prírode, prípadne ťa asi nabíja aj yoga tou energiou, čo cvičíš. Takže mala by si trošku tú energiu aj šetriť. A keď sa na teba pozriem cez túto celú mapu, mám pocit, že ty si nikdy nezapadala do bežných štruktúr. Si taká iná. A ten pocit, že si iná, on ti dáva pocit slobody alebo naopak pocit osamelosti? Začnem teda od začiatku. Áno, neuznávam autority, ktoré sú nejakým spôsobom dosadené a ja ich musím rešpektovať, aj keď si nemyslím, že za tým je ten podklad. Naopak, ak cítim, že k niekomu vzhliadam a mám sa od neho čo učiť, som voči nemu veľmi, nechcem povedať, že podriadená, ale rada sa združujem v spoločnosti takýchto ľudí a myslím si, že mám viacerých takýchto ľudí a mám s nimi veľmi dobrý vzťah. Energia? Energia. Čo sa týka energie, vieš, že mám trošku ADHD a tým pádom mávam obdobia hyperfokusov. Je to veľmi zaťažujúce a vyčerpávajúce. Súvisí to aj trošku s úzkosťami, ktoré si viem veľmi dobre riešiť práve jogou a dýchovými cvičeniami. Je to vec, ktorú som objavila náhodne, ale veľmi mi pomáha, nemusím vďaka tomu užívať žiadne lieky. Super. Ja ako psychológ viem, že nás veľmi ovplyvňuje prostredie, v ktorom vyrastáme. Našim vzorom vždy sú rodičia. Aký vplyv mal na teba tvoj otec? Ako on ťa vychoval? Skôr cez podporu alebo cez tlak a kontrolu?
Skôr cez prísnosť by som povedala. Určite je pre mňa veľmi veľkým vzorom za to, čo všetko dokázal. A myslím si, že bol na mňa dosť prísny a nikdy som ho nechcela sklamať. Navonok pôsobíš, ako už som spomenala, ako veľmi otvorený človek, ale určite máš nejakú sféru svojho života, možno viaceré, ktoré nechceš dať navonok medzi ľudí. Vždy to je v tebe, v sebe, v tvojom vnútri. Koľko ľudia fakt z teba poznajú a koľko máš v sebe skrytého? Podľa toho, že aký. V momentálnej situácii som sa začala vracať k starým priateľom, ktorých som mala ešte na škole alebo z puberty. A tie nové vzťahy mi veľakrát prídu povrchné a biznisové. Okay. A nie sú to úplne vzťahy, do ktorých by som chcela dávať svoju energiu. Čo sa týka toho, ako ďaleko ľudí pustím, je, že nemyslím si, že chcú byť aj, že by aj niekto mal záujem vôbec vidieť do mňa hlboko. Takže je to skôr také gentlemanské. A ďalším dôležitým aspektom, čo v tebe vidím, to je veľmi silné prepojenie tvojej hlave a identity. Ty si taká pohotovostná, rýchlo reaguješ, rýchla reakcia, čo je veľmi dobre v tvojej práci, najmä aj v nemocnici, lebo tam môžu byť úplne extrémne situácie, kde musíš rýchlo zasahnuť a rýchlo reagovať. Na druhej strane je to o tom, že hlava ti ide non-stop. Nekonečný myšlienkový chaos a ťažko si ho zastavíš, ten chaos. Nekonečne sa tvoria ti myšlienky. Tvoja hlava ide stále. Kedy naposledy bolo ticho? Skutečne ticho, kedy dokážeš zastaviť hlavu a čo ti vlastne pomáha? Nikdy. Nikdy nebola takáto situácia. Ani yoga. Ale veľmi sa snažím. Áno, keď som začínala s jogou a skôr aj s dýchovými cvičeniami, ako sú krie napríklad, to je vec, pri ktorej sa z časti viem zastaviť. Ale keď som v tom mojom období hyperfokusu, je to veľmi ťažké aj vtedy. Vieš si to asi živo predstaviť ako psychológ, ale hovorím, že naozaj tá yoga a dých ma dostáva k pripojeniu sa k zdroju, ak to tak môžem povedať, ty asi vieš, o čom hovorím. Ale inak naozaj tie myšlienky idú hore-dole celý deň a viem, že mám preto aj problémy, čo sa týka mojej manažerskej funkcie, pretože ľudia ma trošku ťažšie chápu. Áno. A tým, že ja som deadlineista... Lebo ty rýchlo myslíš a rýchlo dávaš von a niektorým ľuďom proste trvá, kým nabehnú na tvoju rýchlosť a niektorým sa to ani nepodarí. Áno, nie som dosť detailná ešte kvôli tomu v zadávaní vecí. Silný intelekt je dar, ale veľakrát je to možnosť, kedy nevnímaš skutočné emócie. Kedy hlavu používaš ako obranu? Asi vždy. By som povedala, pretože emócie sú veľakrát bolestivé a nerada sa nimi riadím, snažím sa racionalizovať všetko, čo sa mi deje v živote a hlavne riešiť problémy, ktoré nastali. Neutápať sa v emóciách, že Ježiši, čo keď, stalo sa to, čo bude. Tieto emócie sú pre mňa veci, ktoré ma ťahajú dole. Ďalšia vec, ktorá sa týka mojich emócií, ktoré sú extrémne silné, je, že ja napríklad nedokážem situačne nenávidieť to vôbec. Ale viem sa tak strašne na niekoho nahnevať, že to si nevieš predstaviť. Viem, lebo predtým, ako sme vlastne išli do talk show, ja urobila som tvoju analýzu, takže ja mám ťa prečítanú. Ja viem, že ty si aj vybušná, aj impulzívna dosť môžeš byť, ale zároveň ja zo svojho uhla pohľadu to vnímam nie ako tvoju slabosť, ale ako obranu. Proste bolo niečo v tvojom živote, možno sa niečo v detstve stalo, to je jedno, teraz to nie je podstatné, že čo bolo dôvodom, ale ty takto reaguješ nie vzhľadom na to, že si slabá, to je tvoj obranný mechanizmus, prirodzený tebe. Áno, možno vekom sa naučíš trošku korigovať tie emócie, ale zároveň je to tvoj temperament, takže... Práve, že sa mi zdá, že sa to zhoršuje. A zhoršuje sa. Ale zároveň si myslím, že mám veľmi hlboké a silné vzťahy, ktoré mám dlhodobo. Aj napriek týmto občasným problémom. Ako psychológ viem, že vzťah s mamou veľakrát formuje naše reakcie na svet. Zároveň si veľmi silná žena a vidím, že ty potrebuješ silného partnera, ktorý fakt dokáže ťa ustať.
Povedz mi prosím ťa, aká bola mama v tvojom živote? Ako ona výchovu a aké reakcie ti dala do života? Mama bola vždy ten mäkší rodič v našej rodine. Otec bol vždy dominantnejší, takže dala mi si, myslím, do života tú mäkkosť a práve ona je ten duchovnejší človek v našej rodine. Snaží sa brať veci tak, ako sú a nerozčulovať sa a zároveň je na mňa, si myslím, veľmi hrdá a cítim od nej nekonečnú podporu. Čo z tvojho detstva, čomu ťa naučila tvoja mama? Poháňa ťa dopredu a čo doteraz ťa stále brzdí? Napríklad nikdy o mne nepochybovala. A ja som, ako niektoré deti rozmýšľajú, pôjdem na vysokú, nepôjdem na vysokú. Ja som mala vždy presnú víziu, vždy som si bola istá tým, že budem úspešná, ale ja som tak prirodzene išla za tým. Vôbec som sa nad tým nezamýšľala, čo keď sa to podarí, čo keď sa to nepodarí. Pôjdem na vysokú, nepôjdem, proste ja som chcela ísť na medicínu, išla som na medicínu, spravila som príjmačky, vyštudovala som a pustila som sa aj do svojho vlastného podnikania, bez toho, aby som vôbec nad niečím rozmýšľala, lebo si myslím, že mi to tak bolo dané. Že to tak jedine bude. Čo ma brzdí, sú asi tie návyky, ktoré neboli až také. Ja som napríklad nikdy nechodila úplne pravidelne na šport, ako chodili niektoré deti na gymnastiku a tak ďalej. Že tú disciplínu som si musela v týchto veciach vybudovať sama. Potrebuješ silného partnera. A pretože chceš oporu v tom partnerovi vidieť, alebo pretože testuješ, kto ťa zvládne? Áno, on to v prvom rade musí prežiť so mnou. Takže občas je to ťažké aj pre môjho terajšieho partnera, ale myslím si, že ťažko by so mnou niekto iný vôbec vydržal. Pretože naozaj to, čo aplikujem na seba, vyžadujem aj od svojho partnera a vieš si to predstaviť, aké to môže byť. Predstav si, že ty by si tak tlačila na svojho priateľa vo všetkých veciach. Ten by to nezvládol. Myslím si, že lásku prežívaš veľmi hlboko, cez emócie. A vidíš v ľuďoch len to najlepšie. A veľakrát dokážeš aj idealizovať svojho vlastného partnera. Môžeš sa v ňom roztopiť, a niekedy aj stratiť svoje vlastné hranice. Láska vždy ťa poháňa dopredu, ona ti dáva silu. Ale zároveň dokáže ťa aj veľmi dobre zraniť. A práve tu je tá hranica medzi tvojou citlivosťou ako takou a obeťou. Medzi láskou a stratou seba. Ty si žena, ktorá každý deň drží cudzú bolesť v svojich rukách. Buď v rámci nemocnice, alebo aj v rámci estetickej medicíny. Dokážeš byť večer doma slabá a milovaná? Dokážem, práve že až by si sa čudovala, že ako. A s mojím partnerom je to, my sme sa naozaj veľmi dlho hľadali, a aby sme jeden druhého našli. Pritom, kebyže sa na nás pozrieš, tak si povieš, že sa k sebe absolútne nehodíme. Ale vieme byť aj kolegovia, vieme byť aj partneri, vieme byť aj biznis partneri a je to všetko také bojovné, by som až povedala. Ale bojovné v takej roli, že to vieme obidvaja zvládnuť. Myslím si, že slabší partner by s tým mal obrovský problém, ale samozrejme, keď je večer, tak sa rada pritúlim a som tou ženou. Otvorená láske. Áno. Až je to pre neho zvláštne, že ako je možné, že má dve osoby vo svojom živote. Áno. Pre neho je to taká jemná bipolárna porucha, že čo sa deje. Áno, ty si pôsobíš fakt ako žena, ktorá má všetko pod kontrolou, ale silné ženy veľakrát v láske sú dosť zraniteľné. To určite poznáš. A ty, keď miluješ, ty strácaš kontrolu alebo strácaš svoje vlastné hranice? Všetko. Strátiš sa, potopíš sa v tej láske. Všetko a kebyže mám iného partnera, tak myslím si, že by som na to mohla aj veľmi škaredo doplatiť. Ale on má naozaj tak veľké srdce, že dáva pozor na tieto všetky veci. A že nezneužíva teba. Áno, a dáva pozor aj, aby mne tá láska voči nemu neubližovala. Naozaj v tom obrovský gentleman, čo si myslím, že málo ktorý muž. Keď si v láske, naozaj,
Ty si žena, ktorá túži po opore a bezpečí, alebo žena, ktorá si zvykla, že byť oporou pre všetkých okolo seba? Tiež všetko. Všetko aj jedno, aj druhé. Áno, my sme oporou jeden druhému. Vieš, raz je down jeden, potom je down druhý, ale vždy sa snažíme postaviť sa na nohy a stále hovorím, že kým tu vidíme jeden druhého, tak je všetko v poriadku. Kým jeden vlastne má diagnostikovanú rakovinu, je všetko v poriadku. Ja sa v nemocnici stretávam s veľa takýmito prípadmi a dosť ma to aj emočne vyčerpáva, pretože raz som mala jeden pár, kde muž mal nejaké neurodegeneratívne ochorenie a žena cez 70-ku mi hovorila: vidíte, pani doktorka, prosila som ho, aby nepil. Prosila som ho, aby sa o seba staral. Robil to, čo robil, dopadol takto, kto sa o ňoho musí starať? Ja. Takže ja sa snažím aj predísť tej tragédii do budúcnosti, lebo to vidím medicínsky. Ale ako psychológ si vieš predstaviť, že je to veľmi ťažké pochopiť. Je. A zase my musíme aj dať tomu našemu partneru ten vlastný priestor a vlastné rozhodnutie. Nedokážeme za partnera to rozhodnutie proste vykonať, áno. Dokážeme, len potom ho musíme predať. Áno, presne to je veľmi ťažké. A ja si myslím, že aj ty to máš, lebo keď som pracovala 14 rokov s deťmi s detskou mozgovou obrnou a ich rodinami, rodičami, čo ich vychovali, aj príbuznými, asi ma to naučilo, že mňa nevykolája nejaké bežné veci. Neviem, neumytá šálka, alebo proste nejaké také malé drobnosti, ktoré asi dokážu vytočiť inú ženu a ona z toho bude v strese, mňa vôbec nie. Ja fakt zasahujem, keď ten problém je veľký a fakt potrebuje nejaký zásah. Svoje emócie rozpitvávať len tak na drobnosti, asi to nie je už dobré. Som sa naučila vlastne vychutnávať ten čas spoločný a nestresovať sa na takýchto maličkostiach. Presne s tebou súhlasím, pretože ja keď prídem okolo 8-9 domov, matrix, že domácnosť pre mňa neexistuje. Áno. Ja som rada, že niečo zjem a idem spať a toto absolútne neriešim. Až keď sa to dostane samozrejme do nejakej hladiny neudržateľnosti, ale inak vôbec neriešim takéto drobnosti. No vidíš, takže byť priateľkou, lekárkou je asi perfektné. Lebo ty sa sústredíš na viac dôležitejšie veci. Áno, len potom občas v tom matrixe, ktorý pre mňa neexistuje, sa ocitnem a pozerám okolo seba, že čo sa vlastne deje. A ako sa z toho dostanem, áno. A ako si myslíš, tvoj aktuálny partner, on získal tvoje srdce, alebo on sa s tebou dohodol? Bola to dohoda, alebo bola to láska? Podľa mňa to bola bláznivá, iracionálna láska. Ktorá potom sa transformovala do dohody, lebo každý vzťah je o kompromisoch, každopádne. Takže do dohody alebo do pasce. Môžeme sa o tom baviť aj tak, aj tak. Ale v tvojom prípade dohoda. Či pasca? Myslím si, že je dobre mať tú pascu vo vzťahu. Áno. Pretože keď sa stane vzťah, že jeden už je úspešný, príde druhý, chce z toho ťažiť, nemá to taký silný základ, ako to, keď niečo spolu budujete. Keď spolu budujete firmu, je to obrovská pasca. Vy si 10-krát rozmyslíte, že čo spravíte. Pretože nejde len o váš život osobný, ale ide o váš život celkovo. Máte všetko spoločné. Áno. A myslím si, že tak to bolo aj voľakedy. Ešte dávno, keď vzťahy fungovali, ľudia sa až tak strašne nerozvádzali. A tá pasca je potrebná v živote. Áno, lebo tak vždy vzťah poháňa spoločný cieľ. Keď máte spoločným cieľom rozbehnúť nejaký projekt alebo firmu, tak proste ste spolu v tom. A už nemáte ten priestor vycúvať až tak ľahko. A poďme trošku do takej filozofskej otázky. Myslíš si, že žena môže milovať celý život jedného partnera? Určite áno. Super, to bolo aké rýchle. Áno. A máš na to nejaké svoje triky, že čo ti pomáha udržať tú lásku k tomu partnerovi pravidelnú? Vieš čo, myslela som, že to bude ťažké, ale pre mňa je to úplne tá najjednoduchšia vec na svete. Lebo dá mi pokoj, dá mi môj priestor, netrigeruje ma so zbytočnými sprostosťami a myslím si, že ja mu dávam to isté občas. Už je tu vidieť, kto je dominantný v tom vzťahu. Vždy musí byť jeden, tak ti poviem. Takže ja som úplne najviac spokojná
Keby sa to spýtaš jeho, neviem, či by ti povedal to isté. Určite sa opýtam. A Merita, keby teraz zmizlo všetko, čo máš v sebe, čo je viditeľné na vonok, tvoja krása, status, za čo by sa ťa dalo milovať ako človeka? To je veľmi dobrá otázka. No. Asi za moju kryštalickú čistotu a pravdovravnosť a úprimnosť. Pretože ja naozaj nie som človek, ktorý by hral nejaké hry a odo mňa dostaneš vždy všetko rovno. Veľakrát je to skôr problém ako výhoda, ale som raz taká. Ja si myslím, že teraz ľuďom chýba tá úprimnosť, alebo keď sa pozrieš na Instagram, niekedy ja ako psychológ mám komplexy, že Ježišmaria, všetci sú tak úspešné, tak krásne, všetko majú a ty máš pocit, že si prehral život. Naozaj? Nie je to pravidelné, ale keď máš slabú chvíľku, každý z nás máme slabú chvíľku, nie sme roboti predsa. A tak sa pozrieš, proste chytíš seba na myšlienke, že asi idem nejakým zlým smerom, ale potom mi to rýchlo prejde. Lebo predsa ja poznám, akú som cestu prešla, takže ja viem si objektívne zhodnotiť aj svoj úspech. Ale áno, ale zmizla úprimnosť. Úprimnosť, naozajstnosť a autenticita, každý sa hrá na niečo, čo v skutočnosti nie je. Aj čo sa týka v rámci estetickej medicíny, myslím si, že každý dojde za tebou asi s nejakou fotkou, že chcem byť takáto, ale na to ani nemá a je úplne iný typ. A ináč, čo potom robíš s tým, že dojdem, chcem takéto pere, ale ty dobre vidieš, že to tu nesedí. Dokážeš povedať klientovi nie, alebo skôr to predáš, lebo to sú tvoje peniaze? Dokážem mu povedať, čo je reálne, čo nie je reálne. Ideš do toho, neideš do toho, vybavené. Čo sa týka tej autenticity, ja si myslím, že tieto vlastnosti znamenajú z dlhodobého hľadiska pohodu. A pohoda je nenahraditeľná. Áno. Pretože hranie sa všelijakých hier na to, čo nie sme, nám tú pohodu podľa mňa vždy zbúra. Áno, plus aj energiu. Si predstav, že ty musíš do nekonečna kontrolovať seba, keď hráš nejakú rolu, ktorú nie si ty. To je nekonečne vyčerpávajúci proces. A je to podľa mňa aj extrémne ľahko čitateľné. Jednoznačne. Proste niektoré ženy sú naozaj nádherné, ale nie sú autentické. Dávajú si pozor na každý svoj pohyb, na všetko, čo povedia, na každý jeden svoj vlások. A môžu byť nádherné, a sú aj nádherné na fotkách, ale naživo, keď ich stretneš, niečo ti tam veru nesedí. Ano. A sedieť ti nikdy nebude. Takže môjim odkazom je, buďte autentické. Charizma, Áno. temperament, tá energia, ktorú tá žena nesie, vlastne to, za čím utekajú ženy ku tebe. Ja strašne mám rada starostlivosť o sebe. Ty to dobre vieš. Kozmetika, dobrý krém a tak ďalej. Ale všetko to je vidieť. Všetko, ja to mám rada, ja to zbožňujem a starám sa o seba, ale zároveň viem, že muž sa zamiluje do tvojho vnútorného stavu, do toho pocitu, ktorý on má pri tebe. A to nenahradí žiaden botox a to nevytvorí žiadne profilo. To je perfektný podporný mechanizmus, ktorý potrebujeme, ale nie je to základ. Áno, to je pre nás, aby sme sa dobre cítili. Áno. Ďalšia vec, čo robím s klientkami, je, že vieš, vždy navrhnem dlhodobý plán. Áno. Keď si niekto vybere z môjho plánu 10% a potom mi príde reklamovať, že môj plán nefunguje, Tvoje profilo nie je až tak dobre. tak bohužiaľ s takýmto človekom ja neviem pracovať. Hovorím im to už dopredu, keď prídu si spraviť plánik, že buď absolvujete viacero tých vecí, budete robiť toto, alebo do toho ani nepoďme radšej. Áno, lebo to sú vyhodzené peniaze, Presne. ja verím. Je veľmi dôležité, aby ten plán bol komplexný, aby fungoval a naozaj sa nedá vybrať jedna vec, vďaka ktorej človek bude vyzerať ako Kim Kardashian. Tvoju energiu, tvoj vnútorný motor riadia tvoje emócie. Keď cítiš, ideš naplno. Keď nezastavíš sa. Bojuješ za to, čo miluješ. Priateľa, rodina, blízky, vzťahy. Tam ideš až nad svoje limity. Keď sa ťa niečo dotkne, vieš byť ostrá. Reakcie sú silné, niekedy až výbušné. To sme už dnes hovorili o tom. Zároveň v sebe máš vášeň, máš hru. Rada ideš do výziev, ale s tým, že určite vieš, že vyhráš. Asi nemoc rada prehrávaš. V láske ja si myslím, že ty si skôr dobyvateľ. Ale to nie je len o ten prvý kontakt,
že ako si sa zoznámila sa s tvojim priateľom, ale dobyvateľ jeho pozornosti, získania iskry a možno nejaké také vaše romantické veci. Ty si tá, od koho ten ide, ten prvý krok. Ako ty vnímaš samo seba? Ako ženu, ktorou poháňa razum alebo emócie? Aj. Hlavne ma poháňa viera v to, že všetko bude dobré. A čo som si vysnívala, tak pôjde. Aj keď v mojej situácii už by sa veľakrát každý vzdal, ale ja stále tomu verím. Môj muž si zo mňa stále robí srandu, lebo ešte keď sme spolu začínali, tak som mu povedala, že som rodený víťaz a ja si za tým aj idem. Dobre, vieš, ako som mala ťažkú situáciu. Veľa ľudí by sa vzdalo, ja nie. Ja si myslím... Keby som si myslela, že niečo nie je možné, tak by som do toho nikdy nešla. Tvoja energia pôsobí silno. Je to tvoja sila, alebo skôr to je obranný mechanizmus pred tým, aby ťa nikto nezranil? Myslím si, že je to autentické. Väčšina mojich emócií je autentická. A keď bojuješ za pravdu, ty bojuješ fakt za pravdu, alebo za ten pocit mať posledné slovo? Myslím si, že za pravdu, pretože ja som veľakrát aj rada, keď sa mýlim v niektorých veciach. Samozrejme, a sú také veci? Áno, jasné. Samozrejme, keď nejde o existenčné nejaké záležitosti. V rámci nemocnice a zákrokov? To nie. Ale normálne, keď mám s niekým nejakú výmenu názorov a to jeho riešenie je ľahšie ako to moje, tak som rada, že mal pravdu. A zároveň som veľmi rada, keď ma niekto dokáže niečo naučiť. Nie som taká, že by som slepo išla za svojím a musí to byť len tak, ako ja chcem. Áno, lebo ty si otvorená inovatívnym vecam, ty rada sa poučíš. Áno, Podľa mňa to teba aj poháňa dopredu, že niečo získať, nejaké nové informácie, prípadne zmeniť zo starého, vytvoriť niečo úplne nové. Áno, a som veľmi rada, keď sa od niekoho naozaj mám čo naučiť. A v láske chceš byť dobývaná, alebo radšej dobývaš ty? Dobývam, ja som polovník, ja nemám rada tú zver, čo tam leží a prosí o pomoc. A čo ťa dokáže viac zničiť? Prehra alebo nezáujem? Vieš čo, vôbec to už neriešim, pretože tým, že mám môjho partnera, tak som úplne vysporiadaná v týchto veciach, ale nepripúšťam si ani prehru, ani nezáujem. Ale možno keď predchádzajúci mala si ešte nejaký vzťah pred. Áno. A tam sa to ukončilo vzhľadom na to, že ty si nejako prehrávala, alebo ty si stratila záujem od toho partnera? Vyšlo to už tak, že to nedáva celý zmysel, takže... Takže stratila si záujem. Áno. Zistila som, že nemusím mať všetko, čo chcem. A si unavená z toho, že musíš byť stále silná? Nie. Keď začnem byť unavená, začne byť problém. Zatiaľ to všetko zvládam a nemôžem si pripúšťať naozaj nič iné. A kým si, keď nemusíš bojovať? Dá sa nemusieť bojovať. Doma si vravela, že vieš byť taká áno. kľudnejšia. Vtedy som asi inovátorom. Inovátor si. Keď nemusím bojovať. Takže ty si bojovník-inovátor. Taká kombinácia zaujímavá. Peniaze pre teba nie sú pokojná zóna. Ja si tak myslím. Oni idú cez pohyb, cez tlak, cez akcie. Zarábaš cez výkon, iniciatívu, odvahu ísť dopredu. Nečakáš, musíš ísť za svojím. Stagnácia u teba nefunguje. Keď sa zastavíš sa aj to tvojich peňazí. Najsilnejšia pozícia pre teba, keď robíš sama na seba. Vlastný smer, vlastné rozhodnutia. V oblastiach, v ktorých ťa vidím, ako by to zaujímavo teraz neznelo, to je podnikanie, biznes a všetko, čo sa to týka, točí sa okolo tela, chirurgia. Ešte mohla by byť dobrá pre teba práca s energiou a téma sexuality. Čo pre teba znamenajú peniaze? Pokoj alebo adrenalín? Skôr adrenalín. A je to podľa mňa niečo, na čom ja nelipnem. Je to tok niečoho, čo mi pomáha naplňať moje vízie. Takto by som to najlepšie charakterizovala. Ja nepotrebujem hromadiť peniaze ani nejaké materiálne veci. Ja potrebujem, aby som si plnila svoje vízie, aby sme mali krásne pracovisko, aby sme mohli inovovať, ísť dopredu.
Takže dôležité je, aby sa to dokázalo pokrývať pre mňa. Tak správne ťa chápem. Ty zarábáš na jednej strane, aby si mala komfort, lebo vy máte krásnu kliniku. Je tu všetko dokonale vypracované, je esteticky cukriková, tak by som povedala, ale zároveň peniaze ťa aj poháňajú dopredu. Áno, ale toto je tá moja vízia. Si myslím, že takto by to malo byť všade. Je to obraz. Dobre sa, vieš, ako sa hovorí, aký pán, taký krám. Áno. Tak ja si takto predstavujem veci, že by mali byť. Takže pre mňa nie je pripustiteľné, aby to bolo inak. Aby som sa cítila dobre. A keď sa na seba pozrieš, ty si zariadiš seba do ženy, ktorá je ambiciózna, alebo skôr žena, ktorá sa bojí byť v nejakom priemere? Asi ambiciózna. Nie je to o tom, že by som sa niekde bála, ale je to všetko o tých mojich víziách a o tom mojom videní sveta. Ja som naozaj sa nezamýšľala nikdy nad ničím iným. Ale ty máš jadro a základ toho, že si iná. To je základ proste. Podľa mňa ty nedokázala by byť obyčajnou ženou. Takou strednou štatistickou. Asi nie. A mne sa zdá, že tento pocit by teba aj desil. Ty by si nedokázala v tom priestore fungovať. Asi nie. No presne to je ten Matrix, ktorý ja nevnímam, že existuje. No, on existuje. Tak to ti poviem, že áno, on existuje. Takže... Ale môj svet je naozaj môjim svetom, mojou bublinkou a niekedy až zíram, že čo sa deje v živote iných ľudí. Chápem. A čo ťa... Už sme sa bavili o tom, že ty máš pocit sily a moci nad človekom. A čo ťa viac desí? Strata peňazí alebo strata vplyvu? Ani jedno. Skôr, že by som tomu človeku ublížila. To ma desí. Vadí. A keď si začínala ako doktorka v nemocnici? Vieš, čo tam robíš vždy so starším kolegom, takže ten ťa zachráni, keď sa deje náhodou nejaký problém. Ale je to o veľkej zodpovednosti, lebo ty si potom predstavuješ život toho človeka, aký to má vplyv na jeho každodenné fungovanie. A samozrejme aj on ti potom posiela spätne nejakú energiu, takže je to veľká zodpovednosť voči tomu, ako on sa cíti, ako žije. A ja keď som robila tvoju analýzu, ty máš akože fakt veľmi dobrú energiu. To, že trošku ťa vyčerpáva tvoj myšlienkový chaos, nad tým treba pracovať a ty to dobre vieš. Ale ja si myslím, že tvoji pacienti, a ja osobne viem, keď mi píchaš profilo, tak ja odchádzam, ja nemám na sebe žiadnu modrinu, ja kým sa vrátim do Piešťan, ako by som u teba ani nebola. Takže ty fakt máš veľmi dobrú energiu a podľa mňa všetky tvoje zákroky u pacientov sa rýchlo regenerujú. Mám pravdu? Väčšinou áno. Samozrejme, ale samozrejme ešte to je dosť individuálne, ako energiu má tvoj pacient. No, tam sa to môže trochu byť. Ale ja si myslím, že nejakých 80% toto, že aj 90% ide strašne rýchlo. Áno, ale presne to je o to, keď je človek v strese, dýcha tak, ako nemá. Áno. Ale naozaj, ja som zistila, že veľmi ide o dých, pretože ty keď zadržiavaš dých, robíš Valsalovou manéver, celá krv sa ti nahrnie do hlavy, do tváre, až si bordová. Potom samozrejme, že tá modrina musí vzniknúť, pretože tie vlasočnice sú plné krvi. Takže snažím sa už predýchavať všetko s tými pacientkami a odtedy máme naozaj oveľa lepšiu regeneráciu a menej modrín. To poznám na svojej vlastnej skúsenosti u teba. Ale aj my dýchame ja odporúčam, dýchame spolu, alebo ja so svojimi úzkostiami, čo sa týka všelijakých zákrokov, to mi veľmi pomôže. A aj mne sa páči, že tvoja sestrička je nekonečne príjemná a ona vždy ma ukľudní. Preto rada ku vám chodím, že ja nie som v strese a viem, že ja odídem ešte krajšie, ešte mladšie. Robíme, čo môžeme a ty takisto. Aj to vidíš. Ale vrátime sa k tvojemu pracovnému pôsobeniu. Ty buduješ úspech alebo utekáš pred obyčajným životom? Budujem víziu. Necharakterizovala by som to úplne ako úspech, ale ten môj lifestyle a to všetko, čo mám v sebe, vlastne chcem dať svetu. To je základom mojej vízie aj budovania všetkého. Chcem, aby sa tí ľudia cítili zdravší, krajší, aby sme sa starali o ich dlhodobé zdravie, o ich regeneráciu. A chcem im dať do života ten well-being. A myslím si, že to je úžasná energia, ktorá sa ti potom dostane určite aj naspäť. Merita, ty si myslíš, že toto je už tvoj vrchol?
kariére, alebo ty si len rozcvičená? Lebo úprimne, keď sa na teba pozerám, ja neviem si predstaviť teba, že budeš takto ďalších 10 rokov. Ešte asi 5. 10. krát opakujem slovo profile a botox v tomto talk show, že budeš nekonečne len píchať a starať sa o tvar. Nie. Mne to proste nesedí. Aké máš plány? Kam sa budeš posúvať? Lebo akože to je síce dobré, to je perfektné, robíš to výborné, dokonale a verím ti, ale ja by som ťa niekam posunula ďalej. Áno, my už samozrejme robíme úplne iné zákroky, len ty ešte na ne nie si aptovaná, takže veľmi sa s tebou o nich nebavíme. Ale samozrejme teraz je môjim cieľom posúvať sa v chirurgickej mojej kariére. Včera akurát som si tak sadla, že wow, my nič nestaviame. To je úžasný pocit. Ale teraz naozaj sa chcem venovať svojej chirurgickej kariére, chodiť po svete, po kurzoch a byť najlepšou verziou samej seba aj v tejto oblasti. A čo sa týka pôsobenia tejto kliniky, aké máš plány, že čo ešte tu všetko sa bude rozbiehať? Rozbiehame teraz operačné saly, kde sa bude operovať plastická maxilofaciálna chirurgia, to som ti asi hovorila. Áno. Len ty sa dostaneš vždy len na jednu stranu, na tú druhú zatiaľ nie. A otvárame ešte teraz môj love project, Centrum dlhodobého zdravia Mazreku Medical Balance, kde sa zase ideme venovať dlhodobému zdraviu ľudí a regenerácii. Budeme tam mať internistu, diabetológa, endokrinológa, imunológa, ortopéda, fyzioterapeutku, nutričného terapeuta a psychológa. A psychológa. Teším sa, to je krásny projekt. Je to v rámci toho, že ja keď sa dostanem do tej mojej fázy, že dokončujem projekt a som úplne vyflusnutá, ja potrebujem motiváciu, potrebujem regeneráciu a dostať sa ďalej. A vie, že ľudia, ktorí sú veľmi vyťažení, potrebujú niekomu odovzdať tú námahu, tú starostlivosť a nech sa o mňa starajú. Máme tam aj cvičenie, proste komplexnú regeneráciu človeka. Kedy sa spustia ten projekt? Už teraz, v týchto dňoch. Takže, milí diváci. Ešte tam máme ultrasonografiu, čo je dôležité. Je super. To je komplexná starostlivosť. Takže, milí diváci, nech sa páči. Všetky informácie určite uvidíte na Instagram alebo na recepcii sa dá zistiť podľa všetkého. Odporúčam. Si žena, ktorá fakt toho strašne veľa dosiahla v živote a ešte pred tebou je dlhá cesta úspechu, verím tomu. Ty vieš si sama oceniť svoj vlastný úspech? Alebo si strašne náročná a vždy to znehodnotíš? Tak ešte nie som úplne tam, kde by som chcela byť. No vidíš, samozrejme. Teraz rozprávame sa o tom, že ty si perfektná maxiofaciálna chirurgička. Aj tam, na šťastie, alebo bohužiaľ som musela vyskúšať tvoje ruky. Ďakujem ti veľmi pekne, si ma zachránila. Inak by asi už som tu nebola. Staráš sa o moju pleť, za čo ti veľká vďaka. Veľa žien chodia sem ku teba do kliniky a sú nádherné a vyzerajú prirodzené, toto je najdôležitejšie a povieš, že ty ešte nie si tam. Ešte mám nejaké svoje rezervy a výzvy, kam by som sa chcela dostať, ale myslím si, že na tom pracujem a zvyknem si len tak sadnúť tuto napríklad a povedať si, že wow, je tu úžasné, je tu krásne, máme jedno skvelé pracovisko a teším sa z toho a rada sem chodím. Tvoja kariéra dnes pôsobí veľmi jasne smerovaná. Už si aj nasmerovala, že kam vlastne ideš, čo bude ďalším schodíkom. Bolo to od začiatku nejaká stratégia, alebo si jednoducho sa tam dostala? V tomto s mužom vôbec nemáme jednotný názor, pretože ja si myslím, že podnikanie funguje intuitívne. On funguje na tabuľkách, ale spolu nám to nejak vždy vyjde. Ale ten život nás vždy niekam zavedie. Napríklad aj to Centrum dlhodobého zdravia, ktoré teraz otvárame, tak je to startup, ktorý možno sa ešte trošku vychýli a posunie iným smerom, ako to život bude chcieť. Prečo vlastne vôbec vznikol tento formát? Z maxiofaciálnej chirurgičky si sa dostala na estetickú medicínu a teraz bude aj nový projekt Balance. Život to tak zariadil. Do estetickej medicíny som sa dostala kvôli mojej sestre, ktorá ma k tomu nútila, aby nemusela chodiť inde. OK. Takže ja som bola vyslovene proti tomu, aj som deklarovala mojej mame, keď som chodila na školu, že mami, budem hocičo, ale prosím ťa, netlač ma do estetickej medicíny. Ja proste nie som ten typ. A tu si aj skončila.
Ale tak uznaj, no nie som úplne typická estetická lekárka. Nie. A ja si myslím, že toto je aj tvoja obrovská výhoda, že ty si maxilofaciálna chirurgička, každý ten sval na tej tvári poznáš. To je obrovská výhoda a preto obrovská dôvera voči tebe. Že ty fakt to, nedodrbeš. Áno, robím, čo môžem. A čo sa týka projektu Balance, tak môj spoločník prišiel za mnou pred asi 2 rokmi a povedal mi, že by chcel so mnou spraviť nejaký projekt, tak sme ho vymysleli. Bolo tam samozrejme viacej úskalí pri jeho zariaďovaní, ale v konečnom dôsledku sme sa dostali do cieľa. Držím ti palce. Z psychologického hľadiska každý človek má niečo, čo mu zaberá strašne veľa energie, kde ju najviac vyčerpá tú energiu. U teba je to život v ilúziách, neúprimnosť, pozícia obeti, strata koncentrácie a chaos. Toho by si sa mala vyhýbať. A teraz na margo tých ilúzií a chaosu pôjdeme zahrať s tebou takú hru, volá sa to Red Flag. Mám pre teba pripravené kartičky, na nich popis buď situácií alebo charakteristik. Ty to prečítáš a povieš, že buď to pre teba je akceptovateľné, to je v poriadku, alebo vôbec za žiadnych okolnostiach toto akceptovať nebudeš. Stručne nám to popíš a jedna kartička posledná bude prázdna. A to bude tvoj osobný red flag a odkaz ďalšej našej hosti. A ona už v ďalšej relácii bude na ten red flag alebo na tú charakteristiku reagovať. OK? Poď na prvú kartičku. Lekár, ktorý vie, že zákrok človeku nepomôže, ale urobí ho. Určite je to red flag. Ja som sa viackrát nechala nahovoriť na niečo, čo pacient chcel. Vedela som, že to nedopadlo dobre. Nedopadlo to dobre, ja som bola na vine. Takže už vôbec nie. Dobre. Krása bez charakteru. Áno, to je presne to, keď niekomu chýba autenticita. Áno. Pre mňa taká krása nemá veľmi veľký význam. Takže je to red flag. Proste niečo tam nesedí. Áno. Také umelé, nenaozajstné. Žena, ktorá si pýta estetický zákrok, ale v skutočnosti potrebuje terapiu. No povedzme si úprimne, kto nepotrebuje žiaden estetický zákrok? Existuje taký človek? Existuje taký človek, čo nepotrebuje terapiu? Neexistuje. Takže není to red flag. Treba aj. Aj, áno. To by bolo dobré kombo, aj. Áno. Ja to robím. Áno, ja viem. Ja viem. Žena, ktorá hrá slabú, aby mala nad mužom moc. Obrovský red flag. Narcistka. Vyhýbať sa. Áno. Manipulátorka. Áno. Jedna. A je ich veľmi veľa. Je. Človek, ktorý klame, ale veľmi príjemným spôsobom. Ultra red flag. No tým, že áno, ty si povedala v talk show, že neklameš. Nie. Ty si úprimná a niekedy ti možno to aj ublížuje až moc. Ale áno, klamstvo... Zase povieme si, že na klamstvo zase človek vyčerpáva strašne veľa zbytočnej energie, aj tak v konečnom dôsledku tá pravda otvorí, takže asi radšej nie. Muž, ktorý chce sebavedomú ženu, ale len kým má posledné slovo on. Treba si ho vychovať. Takže myslím si, že je to formovateľné. Myslíš si, že áno? Áno. Že fakt sa dá vyformovať muža? No samozrejme, keď si meníš partnera, meníš sa popri tom. To je logické, lebo tam vchádza úplne iná energia, úplne iné návyky. Chceme alebo nechceme, to najbližšie okolie nás formuje. Takže áno, do určitej miery vieme si, nie že vieme, on sa sám automaticky sa zmení, lebo bude s tebou v kontakte. Keď tam nie sú nejaké narcistické črty. A nejaké iné poruchy, tak sú aj horšie narcistické. Tak áno, alebo temná triada, alebo niečo podobné, tak je to v poriadku. Alebo nejaká Malé nepekné prsty na rukách. Myslím si, že to úplne v pohode zachráni manikúra. A keď to má muž? Pôjdeš na modeláciu nechtov a vyrieši sa to proste. Lekárka, zo všetky. Áno. Problémy sú na to, aby sa riešili, nie aby kvôli nim bola depresia. OK. Muž, ktorý fajčí. Obrovský red flag. A tvoj partner nefajčí? Nie. Ale fajčil. Veľa boju bolo okolo toho. Momentálne sme na žuvacom tabaku, ale porazíme aj ten. Takže o rok, keď sa stretneme na ďalšej talk show 2 a budeme prezentovať, ako pokračuje tvoj projekt, už povieš, že už ani tabak nemá. Presne.
Nikdy nenechať sprepitné. Obrovský red flag, pretože ja si veľmi vážim každého človeka, ktorý vykonáva svoju prácu a nechám vždy aj 15-20%. Neotvára žene dvere. Buď auto, alebo... Nevychovaný. Nevychovaný. Takže nie, red flag treba prevychovať. A toto je posledná kartička, kde napíšeme tvoj red flag, ale kľudne ho povedz, čo pre teba nie je akceptovateľné. Buď vo vzťahu, alebo v pracovnom pomere, to je jedno. Nechať sa zmanipulovať lichôtkami. OK. To je vec, ktorá mi vždy najviac ublížila v živote. Keď som nedala na svoju intuíciu a na svoj prvý dojem a tým, že som si ešte tak neverila, tak som sa nechala zmanipulovať peknými rečami. A ty máš v sebe veľmi dobrú intuíciu. Vieš ju používať? Čo sa týka mňa, tak nie, ale čo sa týka iných, tak perfektne. Asi to tak zvykne byť, bohužiaľ. A prečo vzhľadom na seba ju nepoužívaš? Lebo ty máš dobrú intuíciu, to ja viem povedať na 100%, a ty by si mala prvých 17 sekúnd, čo ťa napadne v určitom kontakte s novým človekom alebo v situácii, prvé to rozhodnutie, cítiť seba, svoje telo a ty vieš sa správne rozhodnúť. Ty sa bojíš toho? Neverila som si, ale yoga a terapia mi veľmi, veľmi pomohli aj v tomto. Proste je to pravda, nechápeme ešte úplne, ako to funguje, ale naozaj, keď začneš praktizovať tú jogu, ale nie len asany, ale aj žiť podľa toho, tak veľa ľudí ti zo života aj odíde a začneš dôverovať svojej intuícii oveľa viac. Ako si prežívala odchod určitých ľudí z tvojho života? Veľmi bolestivo, ale teraz už úplne OK. Že si povedala, že to je dobré, že odišla, ale možno boli viac toxické a nedali ti nič vlastne pozitívne do toho života. Áno, prešla som obrovskou premenou, metamorfózou a kto chce, nech sa páči, kto nechce, dvere. A vieš povedať aj našim divákom, že každá psychologická zmena v tebe je bolestivá? Nie. Teba to nebolelo vnútorne, keď si išla do nejakej transformácii? Bola som už tak dole, že som to nebolelo viac. Že som sa len mohla odraziť od dna, čiže to bolo celkom príjemné. Ale pre niektorých ľudí je to otváranie očí veľmi, veľmi, veľmi bolestivé. Dnes sme sa rozprávali o krase. Za krásou sme našli obrovskú disciplínu. Za disciplínou určite je aj strach. Ale tak sa otvára každá naozajstná mapa osobnosti. Merita, mám ešte jedno prekvapenie pre teba. Keď sme si išli dať termín talk show, ja som sa ťa opýtala, že aké máš autičko, si povedala, že mám taký červený CLA Mercedes. A mám pre teba prekvapenie, že teraz cez víkend ťa bude sprevádzať nová, úplne elektrická CLA od Mercedes-Benz Panonska. Prečo som zvolila pre teba zrovna toto auto? Lebo je to dokonalá kombinácia elegancii, sily, a to si ty, elegantná a silná žena, a zároveň ti vytvorí to ticho, ktoré ty potrebuješ. Takže, nech sa páči. Ďakujem. Táto krasavica je tvoja na celý víkend. Potom sa s tebou stretneme a ty mi porozprávaš svoje zážitky, ako sa ti jazdilo a či si bola spokojná. Ďakujem. No šup. Hosť, to už bude úplne iný boj, úplne iný svet. Vidíme sa v ďalšej mape osobnosti. Dnes sa nachádzame v MBI Panonska, kde budúcnosť už dávno nie je budúcnosť, ale realita. Značku auta si vyberáme nielen rozumom, ale aj pocitmi. Podobne ako partnera. Merita, ako si myslíš, keď dnes človek vyberá si CLA od Mercedes-Benz? Vyberá si auto alebo identitu? Je to veľmi, veľmi dobré auto. Ja ho jazdím už dlhé roky a myslím si, že je praktické pre každého človeka. Nemusí to byť niekto s konkrétnou identitou, ale myslím si, že aj ľudia, ktorí majú napríklad väčšie autá, tak sa im určite zíde niečo takéto do mesta, do garáže.
A vieš nám porovnať, teraz máš normálne auto, benzínové predpokladám. Čím sa líši ono od toho elektrického, čo ťa sprevádzalo počas víkendu? No, v prvom rade je oveľa rýchlejšie, oveľa silnejšie ťahá a je také naozaj modernejšie. Dokáže napríklad aj same zaparkovať a má výbavu už ako vyššie triedy. Ty by si osobného doprajala pre seba to auto? Myslím si, že áno. Rozhodujem sa medzi ním a GLCčkom momentálne, takže uvidíme. Keď si vyberáte auto, v skutočnosti si vyberáte, aké pocity chcete prežívať každý deň. Podobné ako pri partnerovi. Preto dôležité, aby tu bola chémia, pocit dôvery a pocit bezpečia. Jozef, trh je plný aut. Prečo stále úspešný človek má siahnuť po Mercedes? Značka Mercedes-Benz je na trhu dlho etablovaná, je veľmi úspešná, má jasne nastavenú hodnotu a identitu. A preto úspešní ľudia volia voľbu Mercedes-Benz, pretože vedia, kam smerujú. Elektrických aut je veľa. Prečo práve vaša CLA nie je len trend, ale správne rozhodnutie? Je to preto, že CLAčka bola najbezpečnejším autom roka 2025 a zároveň európskym autom roka 2026. To je jasné, že CLA nie je len trend a emócia, ale je to jasne nastavená vízia pre dlhodobé fungovanie a preto si ju zákazníci radi volia. Koniec koncov, ale o tom vás veľmi radi presvedčíme u nás v MB Panonská na predvádzacích jazdách. A možno práve teraz je správny čas prísť do MB Panonska a pozrieť sa, možno práve tu je váš ideálny partner na 4 kolesách.